Počúvate Fan Rádio a už sme teda boli bývali na črtli, kto je našim hosťom. Je to popredná slovenská detská neurologička Soňa Ostrihoňová, jedna z popredných slovenských svokier, pretože je sajfovou svokrou a my si teda tiež týkame, lebo svadby robia svoje. Presne tak, tam sa ľudia zbližujú. Tam sa ľudia zbližujú. Ahoj, vítaj. Ahoj. Ahoj Soňa, ahoj. Ahoj Maťko. Ako sa máš? Veľmi dobre. To som rád, rádi ťa vidíme. Je to báječné mať možnosť. Poď trošku bližšie na mikrofón. Je to báječné mať možnosť sa porozprávať s niekým, kto niečo vie a vie to na takej neurologickej úrovni, vieš, že vlastne veľa našich chovaní je možno to, že ma buchol otec po hlave. Dobre, odkedy Sajfa vstúpil do vašej rodiny, sleduješ ho aj z odborného hľadiska? Tak niekedy jedným očkom? Tak občas musím, áno. A? Ale v zásade myslím si, že tak plus minus poriadku. Je to v norme. No. Také širšej vekovej. V rámci svojho veku motoricky je dobre vyvinutý, alebo kde vidíš skôr nejaké, možno, že ešte priestory na lepší vývin? Myslím si, že motoricky je v poriadku. Motoricky je to OK. A mentálne. Tam zahráme si pesničku už teraz rovno. A keď sa bavíme o tom, že teda si detská neurologička, to znamená, že dokoľko rokov ešte deti k tebe môžu prísť? Oficiálne, kým študujú, to znamená do nejakých 24 rokov, ale v zásade mám pacientov aj 40-ročných. Mm-hmm. Ktorí, akože veľké deti. To sú pacienti, ktorí majú, povedzme, detskú mozgovú obrnu, mm-hmm. čiže oni nikdy mm-hmm. nedosiahnu reálne ten dospelý vývoj, takže tí sú väčšinou naviazaní na osobu, tak chodia ku mne, aj keď sú už starší. Mm-hmm. A ako si sa Soni dostala k tomu, akože detská neurologička ešte aj hlavne popredná, hej? My to tak teda ako dávkujeme. No ale to si vyberieš na štúdium, že popredná neurologička. Že... to bola atestácia z toho, že popredná. Lebo som povedal, že priemerná, skôr nevyhľadávaná, také sa dá študovať. Dobre, takže ty si sa stala poprednou. Ale prečo si vybrala toto? Neviem, ja som vyštudovala pediatriu ako základný odbor. Bola, kedy sa to ešte delilo od začiatku štúdia, teraz už je to spolu. A tým pádom som si robila prvú atestáciu z pediatrie a špecializáciu rozmýšľala som medzi hematológiou, čo ma veľmi lákalo, mm-hmm. a neurológiou. Rozhodla som sa teda pre neurológiu. Možno to bolo aj trochu tým, že vtedy bol voľný ten odbor, lebo mm-hmm. to sa takisto svojím spôsobom regulovalo. A som rada. Mm-hmm. No, ale mohli aj teda viacerí sa pridať do kategórie popredná neurologička, neurológ, lebo zdá sa, ako keby teraz, že fakt, že naozaj, že všetci k tebe chodia. No, a všetci chcú ísť k tebe. To sleduješ, tento trend? Tento trend sledujem hlavne trend, že je nás strašne málo. Mm-hmm. Ten odbor nie je príliš zaujímavý pre mladých lekárov, lebo je veľmi dlhotrvá tá atestačná mm-hmm. príprava. Mm-hmm. A realita je taká, že by nás na Slovensko malo byť 70 a je nás nejakých 35. No. Mm-hmm. Z toho, že málo. Mm-hmm. Málo. Čiže možno aj to je to, že som popredná, že som popredná. Že jednouký medzi slepými. Tak. Žarty bokom. Ale je to moja svokra. No je to škoda, lebo aj málo ľudí sa školí, takže budúcnosť toho odboru toto je dosť taká neistá. Toto mňa to desí, lebo aj my máme teraz už nejaké detské skúsenosti a tiež chodíme k pani neurologičke, ktorá je veľmi milá, ktorá nám je pridelená. A teda nechcem akože hodnotiť vek, mm-hmm. je staršia mm-hmm. od teba. To sú všetko dámy naozaj v dôchodkovom veku, čo ty teda ešte zďaleka nemáš. A ja si hovorím, čo bude potom? Lebo potom, keď všetky tieto dámy už naozaj že nebudú, tak už budeš sama. No, tak už potom budem úplne popredná. A nevieš robiť nejaké víkendové kurzy, aspoň základné veci, sajfu priučiť, nech si niekde na dobrom pomoc. Trhu, nech si potom otvorí nejaký stánok neurologický. Stánok. No, povedz mi ale, Soni, teda, že kto teda s tebou, k tebe chodí? Takže, že narodí sa dieťa a teraz ľudia hneď chcú ho neurologicky skontrolovať. Asi ani nie. Okay. To spektrum tých problémov je veľmi široké. Keď pôjdeme od začiatku, tak je to, sú to predčasne narodené deti, uh-huh. ktoré automaticky sú neurologicky sledovaní, pretože pri predčasnom narodení, extrémne predčasnom narodení môžu byť veľké problémy. Môže tam byť zakrvácanie do mozgu, môže byť vývoj vlastne do detskej mozgovej obrny. Čiže to sú deti, ktoré sú sledované od narodenia. Potom veľké spektrum tvoria epilepsie. Uh-huh. V detskom veku predsa len tých epilepsií je viac v porovnaní s dospelým, aj keď teda to spektrum závažnosti a tých syndromov je iné ako u dospelých. Prepáč, že toto skáčem. Teraz ste sa tu bavili ešte cez pesničku, že 60% tých detských epilepsií sa tak samostatne nejako vytratí, hovorila Káva. Áno, to sú tzv. Benigné syndromy detského veku. To znamená, Jasne. Že to dieťa má záchvaty a tie záchvaty musia byť liečené, ale pripisujeme
to tomu, že tá mozgová, respektíve tá centrálna nervová sústava nie je ešte zrelá a tým zrením a tou liečbou tie záchvaty postupne vymiznú. A vlastne pravidlá sú také, že po 2 rokoch bez záchvatu sa môže začať redukovať liečba a pokiaľ teda je to dobre zdiagnostikované, je to naozaj ten benigný epileptický syndrom detského veku, tak už sa nevráti. Dobre, tak toto je jedna vec a potom ty si chcela vedieť, že teda kto ešte chodí, tak hoci kto, keď sa mu niečo nepozdáva. A teraz do akej miery sa nám môže niečo nepozdávať, aby teda pani Ostrihoňová neriešila hociakú hovadinu. Proste, že vytknutý členok. Tak to nie je úplne akože neurologické, ale nepozdáva. No tak keď poviem také, že bolesti hlavy, OK, bolesti chrbtice, OK, to sú indikované veci. Teraz je, že treba ísť, keď treba je to časté. Ísť, samozrejme, to treba vyšetriť, vylúčiť. A s čím, závažný problém. Neotravujú teda skôr, môžeme si povedať. No neotravujú, no teraz je trošku taký trend. Internet je veľmi pre tých ľudí veľkou drogou a viac sa venuje pozornosť autizmu. Čiže už mám niekedy takých pacientov, že dieťa ešte chuť ani sa nestihlo spamätať, že je na svete a už podľa rodičov má autistické prejavy. Čo má každý z nás nejaké autistické prejavy. Ako hovor za seba, samozrejme, ale áno, chápem. No, na tvojom mieste by som pomlčala. Ale tu je trošku také, že nie príliš sme radi, keď si ľudia vypíšu príznaky na internete z necenzurovanej stránky. Všelijaké hlúposti sú tam. Vie to byť veľmi dobrý prostriedok na získavanie vedomosti, ale na druhej strane aj veľmi teda taký klamlivý. A naozaj veľké percento tých, čo prichádza, má už dopredu zafixované, že to dieťa má problém, je autista a tam to vyžaduje veľmi veľkú dávku trpezlivosti. Čiže ty, keď im povieš, že prosím vás, to nič nie je, tak je to zrazu, že tak tá Ostrihoňová nie je tak popredná. Ona to odflákla. Ona to neberie vážne. Nie, oni väčšinou sú, ja som v tom taká veľmi nakoniec rodič je rodič a ja vidím to dieťa pol hodinu v ambulancii, čiže ja beriem to a snažím sa brať to, čo mi hovoria absolútne vážne. Ale keď mi niekto povie, že v pol roku rozprávalo a v roku už nerozpráva, tak to sa asi celkom vážne brať nedá, lebo to sa deje. To sa ani tak nedieje, ale že to nemôže byť tak. Áno, nemôže to tak byť, hej, čiže aj keby som prijala tú ich nejakú víziu ako negatívnu, bohužiaľ však tí ľudia majú strach a preto za mnou idú, tak im musím vysvetliť, že jednoducho to nie je tak, že tie zákonitosti nie sú také a dokola, ale musím povedať, že možno 95% sa mi to podarí vysvetliť. A tým piatim, no tak ľudia sú rôzni. Jasné. Inak ako byť stále na tepe doby, lebo stále sa to posúva, ja viem, že ty veľa čerpáš z modrého koníka, to je jeden taký zdroj. Áno, to je môj obľúbený portál. No, potom teda, aj do ňoho prispievam. Ja poznám také, že ale otázkami. Lebo nemáš nejasnosti. Ty si to Žaneta z Handlovej, aha. No, ale teda, dobre, a to sa teda čo, chodíš na konferencie, školenia, ja viem, že to tak ja ti do toho skočím. Ona je každú chvíľu na nejakom kongrese. A to už, ako to sa rodina rozpadá pomaly. Ako prednášajúca, vieš? Alebo ako počúvajúca? Nie, väčšinou ako počúvajúca. Vieš, ako, non-stop kongres. No, non-stop, tak Sony, non-stop. Nepreháňame. Ivan hovoril, že si stále na kongrese. To je manžel, inak vieš. Toho si kedy si zavoláme svokrom. No tak, keď bude. To je druhý krok. Pozor, už sme otvorili brány, my ideme až k bratrancom z tretieho kolena. Tak to bude super. Takže asi kongresy, hej, sú, alebo teda nejaké publikácie. Áno, kongresy. A musím povedať, že pre nás je veľmi ideálne to, že v Českej republike šlapu, majú granty, robia výskum. Je to teda o dosť inom ako u nás. Čiže tie kongresy v Čechách sú veľmi, veľmi napomocné. Aha, takže tie hotely, nemáš nejaké veľké zážitky tým, že je to iba v Česku, tak je to také, no. Tak áno, no tak do nejakého väčšieho zahraničia chodia viac popredný. Nestačí byť len popredný. Viac popredný. Nie je akcia, na ktorej by za mnou niekto neprišiel a nepovedal, že jej, pozdravte Soničku, že ďakujeme za pomoc, ďakujeme za všetko, alebo teda verzia je, nedalo by sa dostať nejakým spôsobom urýchliť termín. Toto mám aj ja. No. A môžem sa rovno opýtať, že do veľkej miery je to otravné, lebo ja mám vždy úplne z toho taký ťahnutý žalúdok, že zas otravujem sci-fi, prosím ťa, dalo by sa. Nie, je to otravné. Čiže ty si vieš povedať, že samozrejme, ja si to viem zorganizovať a keď je niečo akutné, tak vždy to viem niekde jednoducho, prídem skôr, odídem neskôr. Ako to je. Sonia, aby som teda bol úprimný, veď ty si vyšetrovala aj Máriu Tereziu, tak žarty bokom, je to svokra, pozor. Je tých detských neurologických záležitostí
viac alebo menej dekády dozadu? Menej určite nie. Možno sa mení to spektrum diagnóz a to súvisí s lepšou diagnostikou. Mm. Napríklad, čo sa týka toho autizmu, viac sa venuje poruchám vývoja reči, čo sa niekedy tak príliš neriešilo. Čiže skôr ide o to, že sa nám objavujú nové diagnózy, prichádzajú do toho odboru, na ktoré musíme teda reagovať. A napríklad, čo prichádza? Väčšinou sú to tieto autistické spektra, ktoré neboli voľakedy zdiagnostikované. Čiže boli tu? Boli tu, ale neboli tak zdiagnostikované, aj keď je možné, že sa trošku zvyšuje ten počet vlastne tých autistických poruch tým životom a tým, ako ľudia fungujú. Uh-huh. Pardon, do toho skočím. Ako to ovplyvňuje výskyt tých poruch? Hormóny vo vode. No, pri tom autizme je to také zapeklité. Nie je tam ešte jasne stanovený nejaký spúšťač, respektíve nejaká príčina, ale čo je jasné, je to, že hrá tam úlohu nejaká genetika. Mm-hmm. A nie v tom zmysle, že by bol identifikovaný nejaký presný chromozóm, ktorý keď je porušený, tak spôsobí autizmus. Ide skôr o to, že sa kombinujú poruchy viacerých génov a ide o to, že povedzme veľmi nadaní ľudia, napríklad IT špecialisti. Moderátori. Áno, ja si myslím, že IT a pozerala na mňa a hovorím si, wow, ale sú to IT špecialisti. Tá, možno aj moderátori, no. A ja? IT? Tak, ja? Wow. Dobre, IT špecialisti, okej. Okay. Taký napríklad, hej, že Silicon Valley sa hovorí, mm-hmm. že je obsadený vlastne ľuďmi s Aspergerom alebo áno. poruchou autistického spektra. Sú to ľudia, ktorí možno majú nejaké genetické zmeny drobné a keďže sú to úspešní ľudia, tak sú žiadaní na tom reprodukčnom mm-hmm. trhu a majú viac detí a tým pádom sa môže nejakým spôsobom mm-hmm. zvyšovať to percento. Čiže mm-hmm. lepšie sa páriť s takým nejakým priemerne inteligentným tak, človekom. Tak normálne, jasne. Žiadne, čiže si spokojná, ako si tvoja dcera našla z tohto hľadiska, že nehrozí tam nejaká takáto... Akože genialita. Genialita? Genialita je jasná. Genialita je jasná. A ja nepotrebujem byť génius, ja potrebujem byť tak akurát. Akurát. Dobre, a Sonia, ale dajme a poďme Slovákom povedať. Očkovanie autizmus, akože fakt to spôsobuje autizmus? Nie. Okay. Očkovanie autizmus nespôsobuje. Tam bola jedna veľká štúdia v Amerike, ktorá pripisovala určitej vakcíne vplyv na spustenie autizmu, čo sa potom teda vyvrátilo. Mm-hmm. Tam určite očkovanie autizmus nespôsobí. Môže fungovať, keď sú vyslovene autistické črty, tak jeden typ vakcíny, živá vakcína, môže fungovať ako spúšťač, ale nie je to príčina. Čiže skôr či neskôr by sa to aj tak ukázalo. Tak. Dobre, a keď sa potom stáva to, že v istom veku sa predsa len deťom prejaví ten autizmus, to súvisí len s tým, že v tom veku sa všeobecne zvykne prejavovať, keď sa práve očkuje. Že to zhoda... Je to zhoda, áno, zhoda času. Zhoda času. A preto si myslím, že byť rozumný, tak to jedno očkovanie sa posunie na trochu neskôr, keď je jasné, že to dieťa už nemá, teda respektíve nemá nejaké autistické črty, lebo do tých 3 rokov by sa to ukázalo. Mm-hmm. V tých 3 rokoch sa už ten autizmus dá pomerne spoľahlivo zdiagnostikovať a tým pádom by sa tam eliminoval tá špekulácia o vplyve tej vakcíny. Mm-hmm, mm-hmm. Okay. A ešte ma zaujíma, že môže ten autizmus aj tak nejak zvláštne nastať? Pýtam sa z toho hľadiska, že buď je to u toho dieťaťa už možno aj detekovateľné od úplného malička, len potvrdíme si to v tých 3 rokoch cca, alebo že je úplne, úplne normálne a zrazu nastane nejaký regres, že sa začne správať v úvodzovkách horšie, také sa môže stať? Nie, väčšinou už nejaké črty sú pozorované od malička a v podstate od nejakého roku, povedzme, že sa dá si všímať niektoré črty. Pediatri majú aj taký screeningový plán a program, ktorý dávajú rodičom vyplňovať, čo si majú rodičia všímať. Uh-huh. A postupom času sa niečo zvýrazní viac, niečo vymizne, to nie je konštantná vec. Ale okolo do tých 3 rokov už tie črty sú prítomné. Uh-huh. Nie je taký autizmus, že 14 rokov je niekto úplne OK a v 14 mm-hmm. je autista. Hej. Tam to sú asi skôr drogy. Jasné, potom. Mm. Jasne, ale aj to je cesta, samozrejme. Soni, ty keď vyšetruješ, tak aké máš náradia? To by sme si mohli povedať. A čo máš na sebe pritom? Ja, to, čo máš na sebe, to si viem predstaviť, ale kladivko? Kladivko máš. Čo máš ešte? Mám centimeter. Okay. Ty meriam deťom hlavu.
teda, aby nedošlo k nejakému. Zatiaľ to vyzerá ako pracovné vyučovanie. Inak, že to môžem, Sonia je strašne zlato, vždy, keď sme s deťmi prišli za nimi, čo je pomerne často, veď sa máme radi, tak ona vždy chytá tú hlavičku, vieš, či tá fontanelka, či rastie, alebo nerastie, to je taká a pracovná. A kladivkom búcha po tej hlavičke, tak je to áno? To robím doma ja. Tá fontanelka, ako to je teda, tá fontanelka musí byť otvorená? Počkaj, sme dostali pri náradí. Áno, tá fontanelka musí byť do roka otvorená. Do roka je otvorená, ok. Detská lebka rastie centimetr za mesiac do roka dieťaťa. Áno, čiže... Centimetr za mesiac, sekundu. Okay. Dobre. Šimonkovi tak rastie, sledujem. Je to v poriadku. Čiže kladivko centimetr a ešte... A kliešte. Špachtla. Kliešte. Špachtla. Kliešte, len keby si ty prišiel na vyšetrenie. No, že potrebuješ jazyk natiahnuť trošku, pozrieť sa na mandľu. Nepotrebujem sa pozerať moc na mandľu. Ja som sa tak bála, že si hanbu urobím. A nie. A sajfa si robí. A v zásade to je všetko, to je všetko, pretože to vyšetrenie potom pozostáva z takých cvičení, ako keby. A potom plus teda samozrejme prístrojové, prístroje, ktorými vyšetrujeme. Ty máš aj CT-čko? Nemám CT-čko. Prenosné také. Wow. Malé. A inak, keď tu bola moja svokra, tak si tak z času na čas dal nejaký hlúpy fór svokrovský, že prečo má svokra dva zuby napríklad? No. To poznáme, áno. Poznáme. Jeden, aby ubolelo, jedným, aby otvárala pivo. Vidíš, odkiaľ to mám? O to som sa od nej naučil. Nemyslím si, ja si pamätám tento vtip. Dekády dozadu, ako si hovoril. Blbosť, to dekády. To si ty ešte prestriedal svokier vtedy. Jaj, no to bolo. Takých potenciálnych. Počujem, táto sa mi ľúbi najviac. Ostáva samozrejme ešte vetri fanrádia. Naozaj, akože sa občas tak hlboko, myslím si, že obaja s úprimným záujmom ponoríme do tých neurologických otázok, lebo sami sa ako rodičia teda pýtame na rôzne veci. A je istá generácia, tá možno, že trošku staršia, ktorá hovorí, no teraz sa vymýšľa so všelijakými diagnózami. Toto za našich čas nebolo. Presne, presne. Nadviažem. A každé, no. ADHD. ADHD. To no. Nebolo. Veď to len, to sa už vymýšľa, už každý má nejakú diagnózu. Ako sa v tom zorientovať, aby človek aj reálne bral vážne niektoré tie veci, aby k ním aj pristúpil nejako a kedy naozaj môžeme takto generačne mávnuť rukou nad tým? Tak to je dosť ťažká otázka. To ADHD je naozaj taká moderná diagnóza a tiež trošku možno patrím k tej staršej generácii, ktorá si hovorí, že občas dve, tri pozadku, ďakujem ti. A bolo by to... Ale samozrejme, je to diagnóza. Patrí teda do takého toho vývojového spektra, alebo teda poruchy vývojového spektra s tým, že to dieťa má problémy. Nie je to len výchovou a nie je to len tým, že je veľmi živé, ako môže mať naozaj problémy rešpektovať autoritu, udržať pozornosť, čo je pomerne časté. Čo je skôr problém je to, že trochu je príliš veľký tlak rodičov na to, aby to rýchlo sa vyriešilo, ako ja tomu rozumiem. Ja tiež, keď som sa učila so synom prvých 5 rokov, tak ako bolo to pomerne ťažké, že otvoriť si víno a dať si by bolo riešenie, ale ako teda nedalo sa. Ale tým pádom vznikajú lieky, ktoré pracujú na báze teda už chémie, že to dieťa sa učí kvázi sústrediť alebo tlmí tú jeho hyperaktivitu. Mm-hmm. To je to, čo napríklad mne sa nepáči. Aha. A tu je taký silno, silno vlastne proliekový postup. No jasné, lobby čo, tam je silná. Čo asi. Napríklad nie je v Anglicku. V Anglicku nedajú hneď lieky pri ADHD s diagnostikovanom, ale začnú pracovať s dieťaťom, s rodičmi, chodia na také terapie. Mm-hmm. Len tam je na to vybudovaný vyslovene teda servis, čo asistém u nás nejaký. Chýba. Dobre, a kongresy všeobecne čo hovoria? Celkovo, že keď sa stretnete na tých kongresoch, tak čo sú dve krídla, že dajme lieky, nedajme lieky? Trošku je tam rozdielný prístup neurologov a psychiatrov. Aha, okej. Okay. Že v tej odbornosti. Že psychiatr by dal už áno, lieky, áno. Okay. Aha, a ja stále hovorím, ale nie. Dá sa na tom popracovať. A potom sa ešte hovorí, že keď to dieťa je teda v úvodzovkách nevychované a má to ADHD, tak ešte niekto povie, že to preto, že rodičia majú problém. Že vlastne rodičia sú nervózni, rodičia vytvárajú nejakú nervóznu atmosféru v domácnosti, preto je to dieťa také. To dáva zmysel. Ale áno, tak samozrejme, ak je to dieťa stresované tým okolím, v tomto prípade povedzme rodičmi, že majú problémy, je tam dusno, vrieskajú po sebe, hádajú sa, jeden povie tak, druhý tak, no tak ako samozrejme, že to má nejaký... My to s Veršou nemáme, efekt. Teraz si sa na mňa pozerala tak... To by som tak... vám ani neradila. OK, uf, ja sa teraz zakoval, dáme lieky,
Jasné, na manželskú harmóniu. Ale... Ibalgin. Sme tu pre vás. Sme nemali žiaden sponzorský odkaz. Takže ty niekedy v úvodzovkách si dovolíš poslať aj rodičov do manželskej poradne? O, nie. Ako, snažím sa veľmi tak ako diplomaticky jasné. im naznačiť, že čo môže byť problém, ale veľakrát oni si to uvedomujú. Uh-huh. Uh-huh. Veľakrát dojdú s tým, že povedia, že áno, že aj my sme takí nervóznejší a tiež sme takí hyperaktívni a tiež sme v detstve mali ten problém. Takže hej, nie je to pre nich ako novinka. Takže Soni, byť alebo nebyť deti? A keď tak ako a koľko? Je to tiež asi individuálne, čo? No je to individuálne, no tak ako niekedy jedna stačí. Nie, deti sa samozrejme nemajú byť. Ale to je jasné, no. ale vieš, akože taký ten, že... Akože capnúť pozadku, vieš, že všetci sme tam boli, všetci sme vyrastali aj v 80-tych rokoch. A tam čo, to ale jednoducho... ja ti poviem pravdu, že ja som bola raz capnutá pozadku. No a pamätáš si to dodnes, hej? Dodnes a normálne ma to... Že doteraz to pamätám, ako ma to... Ty si o tom hovorila, urazilo. Ja si pamätám. Áno, teba to, že ponížilo. To bolo mm-hmm. tak, ako, že dobre, tak takto nie, ale tak, ako to viem ja. To je ako, že sa zasmejem na tom? Že to, no, že... Také... Nie, takže nerobiť to. To je harašment, toto. Nerobiť. Ako ja chápem, že niekedy je to ťažké, ale tak ako... A ty, keď si vychovávala deti, lebo teda akože máš tri deti, to môžem, a všetky tri úspešné, šikovné a navyše, samozrejme, tá prvorodená sa nejak tak mi primotala do života. Vypiplal som ju a pozrite sa, novinárska cena, bum, jedno áno, s druhým. Áno, to som chcela inak povedať ešte aj zagratulovať. Ďakujeme. Je to hrdí, náročná. Áno. Sme hrdí, je to náročná práca na všetkých frontoch, ale to sa chcem spýtať, že tebe tiež niekedy neušli neurologické nervy? Ale samozrejme, že mi ušli. Myslím, že Veronke som len raz strelila a to bolo, že ma vytočila úplne, lebo mala oslavu decku a boli ich, ja neviem, 6-7 uh-huh. a s jedným dievčaťom sa nebavili a mne to ako teda strašne vadilo, tak viem, že som uh-huh. mu zobrala bokom a trošku jedna jej išla a potom už sa bavili. To je taká facka, ktorá rozprudí zábavu. To je, niekedy to chýba, áno, áno. Paťke, myslím tiež len raz a to v období už teda jej takej predpubertálnej mladosti, kedy sa líčila na tmavé linky čierne a... Emo, áno, mm-hmm. sa to volalo a krátke sukne a nejak vyšla z výťahu a nejak zle mi odpovedala. Tak... A rovno išlo. Inak s takým vizuálom si myslím, že ani zlá odpoveď nemusela byť. To už tá ruka sa už načahuje. Vidíš, to je zaujímavé toto, keď bulvaristi teraz počúvali, že bytá tak sa vypracovala. Novinárska cena presne, napriek týraniu v detstve. Sedí to všetko. Mňa ešte len zaujíma jedna záležitosť, asi otázka, ktorú som miliónkrát dostala, ale ako sa odosobňuješ od tých príbehov, že tam prichádzajú ľudia s deťmi, rôzne problémy a viem, že si teda veľakrát diagnostikovala aj niečo vážne, tak ako sa to potom splachuje a kde? Nedá sa to, neviem to, napriek tomu, že už to robím rokuce, tak vždy si to tak nejako, hlavne keď je to niečo veľmi vážne a zle to dopadne, mm-hmm. tak vždy si to tak odplačem. Mm-hmm. A neviem sa od toho nejak úplne odosobniť, pretože s tými ľuďmi súcitím a sama mám deti, mám vnúčatá, takže je mi to veľmi, veľmi ľúto, keď niečo také musím povedať a musím riešiť, ale tak snažím sa im pomôcť ako sa dá. Jasné. A strašne tých ľudí obdivujem, ako to vedia zvládať. Aj si odplačeš niekedy aj opačne, keď niečo dobre dopadne, že si večer v posteli na to spomenieš a... Tedy neplačem, tak nie. Sa tak teším, ale nie. Okay. A ešte ma zaujíma posledná vec, že aký je prístup k malým pacientom, že či máš nejaké svoje ťahy, heky, že či tam máš nejakú, ja neviem, babku na ručičku, alebo niečo, akože prístup aj k tým malým pacientom, aby sa neopustili. Dvojitý Nelson. Ja sa mám s babetkami rada. Oni tak vizuálne reagujú, čiže napríklad je dokázané, že viac sa im páčia blondiavé osoby ako tmavé. Jasné. A väčšinou sa na mňa škeria. Akože uh-huh. Však nerobím im nejak extrémne zle. Takže. Uh-huh. A máš pekné obrázky? No, máš kladivku a centimeter, ale OK. A máš nejaké pekné obrázky v ambulancii? Mám aj obrázky, ale to dieťa sa snažím zaujať hlavne sebou, aby som mm-hmm. videla, ako reaguje tvárou, priblížiť sa k nemu a až mm-hmm. potom sa ukazujú a hračky. Že... A také to robíš? Väčšinou sa tak snažím normálne rozprávať, akože artikulovať a nešušľať. To doporučujem teda aj rodičom. Áno. Že proste rozprávať, aj toto je inak, ma tiež zaujíma, teda som otec dvoch krásnych detí, že a múdrych aj, že...
Že rozprávať sa s tými deckami takouto detskou rečou, takouto blabotavou, to vôbec neodporúčaš. Však radšej normálne s nimi úplne komunikovať, výrazne artikulovať. Úplne komunikovať, artikulovať a im sa to väčšinou páči. To určite. A no. Kto je lepší rodič, matka alebo otec, povedz? Všeobecne. Všeobecne, dá sa to nejak Dobrá otázka. Dá sa to nejak povedať? Ja si nemyslím, že sa to dá povedať. Okay. Uh-huh. Niekde matka, niekde otec. Dobre, ale ako prítomný otec je fajn. Prítomný otec by mala byť nevyhnutnosť. Prítomný rodič. Prítomný rodič, tak. No, Sajfa je aký otec? Sajfa je perfektný otec. Čo ťa na tom najviac baví, na ňom, keď ho pozoruješ ako otca? On je strašne obetavý, nie je lenivý, vstane, všetko vie urobiť. Keď sme cvičievali ráno jogu a Sarinka vrešťala, tak ju vždy zobrala, išiel ju voziť autom. Mm-hmm. Ježiš, to bol, jak som si od vás oddychol. Čiže on sa dohodol so Sarou, aby vrieskala? Je to možné. Nie, vieš, tak ja mám rád rituály. Ja sa musím priznať, že toto, a to podľa mňa máš aj ty tak, že, je to, že spraviť si z niečoho také nejaké pravidelno, aj to dieťa je podľa mňa, dieťa má rado disciplínu, takú nejaký, pravidelnosť. Taký, pravidelnosť, že viem, očakávam, že v tomto čase sa bude diať toto. Dobre, a keď Sajfa sa objavil na horizont? Alebo dobre, ako si sa to... Pálili sviečky v kostolíku. Aby očistili rodinu od zlého. Nie, že skvele prišiel si. Mesiáš, ale že tieto isté otázky boli tu aj pred týždňom. Že ako si sa dozvedela o tom, že sú spolu a Ježiš, aká bola tvoja reakcia? To ti ja poviem. No hovor, Soni, ty. Ako som sa dozvedela? No ja som vlastne bola pri tom, keď poškuloval po Veronke. Si to všimla? Všimla sa. A hovoríš si, tam je nejaká neurologická porucha, ten muž škúli. Škúli. Tak som len hovorila Veronke, že pozri sa na toho, že kto to je, že nejako sem stále pozerá. A ja som sa inak na teba pozeral, to je zaujímavé. Vidíš to? Vidíš, mohlo to všetko... Tak to sme pokazili. Mohlo to byť úplne inak, ale mne očko zachádzalo. A si nevedela, kto je. A vedela! Ja neviem, tvári sa, že nie. Možno potom, ale potom som už vedela Zoni, ale som, ja som bol popredný slovenský moderátor v čase. Ale vedela som asi, ja tak vedela. Som tušila. Ja ti poviem, dobre, ja ti poviem. Počkaj, ja ti poviem, nechaj ju hovoriť. Ale počkaj, tak ale, ne, ja ti poviem, jak to bolo. Ona ešte odhovárala, lebo vieš, Verča bola taká hneď na meko. Nehovor ona. Počkaj, Verča bola hneď na meko a ja som jej napísal na Facebooku a ona ešte hovorí predtým, že určite ti bude písať, opováž mu odpisovať. Aby som bola konkrétna, hovorí ona a ukazuje prst. A ona ešte. Odhovárala si naozaj? Neodhovárala som ju, ale ani som tak, ja som tomu nechávala absolútne voľný priebeh. Ja som svojej dcere verila, že má rozum a že jednoducho vie čo robí. Vie, do čoho ide. A bol nejaký moment, kde si potvrdila, že dobre sa rozhodla? Áno, určite. Postupom času, ako sme sa spoznali, tak som vedela, že je to v poriadku. Dobre, a Sajfa, akože so Sajfom je obrovská sranda. Ja si pamätám, že ešte keď sme tak kamarátsky, akože fungovali intenzívnejšie, že vždy som jednoducho, ja som nemusela nič robiť, hovoriť, ja som sa len zabávala. Má on tento efekt stále dlho dobotrvajúci aj vo vašej rodine, keď ste spolu? Väčšinou. Uh-huh. Pokiaľ nie je hladný. No jasne, to je, vtedy som zlý. Nevyspatý, unavený. Podráždený, nahnevaný. Tak to vlastne málo kedy. Ešte, občas sa zasmejeme, no. Občas sa zasmejeme, keď to trošku aj zase, keď si vypijem, som podľa mňa celkom viem byť zábavný tiež. Takže spíš samozrejme, asi, nie? No, jak spím, čo ty spíš. No ja spím, to je pravda. A ešte som sa chcela niečo opýtať. Takú blbosť zase. Nie, len teraz mi to úplne vypadlo. Že či ma vyšetrila? Neurologicky? No bol som raz na infuske u teba. No tak, ale to som ťa nemusela vyšetrovať, čak pozriem a vidím. Sajfa je teda známy aj tým, že vie prekročiť občas nejakú hranicu a ja to niekedy tajne robím s ním, ale vždy to zvalím na neho. Ježiš, to ti poviem. A že či sa stalo niekedy také, že všetko hi-hi-ha-ha, ale tu už Maťko prestrelil. No, tak áno, stalo, lebo on je taký veľmi kontaktný v zahraničí, napríklad v Amerike sme boli. Netýkalo sa to mňa teda. Dobre, ako, okay. A čo myslím si, že so mnou ako neprestrelil. Že voči tebe alebo niekomu nie, v rodine. Nie. Ale on má občas také vtipy, čo úplne nie sú vtipné. Aby som povedala, že tak zahranov je to napríklad, keď sa Američanov spýta, že to je fajn, že máte čierneho prezidenta, tak ja som v tej chvíli nevedela, že
Je, že on sa ich opýtal, či je to v poriadku, že majú čierne. Ale to je vtipné, lebo to je tak za hranicou politickej korektnosti. My sme spolu išli, to ti hovoril, ako sme išli v Kuala Lumpur vo výťahu, kde bol, teda kde sme boli traja, že Bruno, Saifa a ja, a bola tam dáma celá v tej, v tom... A Baja sa to, myslím si, že volá, no jednoducho boli len oči jej vidno. Iba oči. A bola tam s mužom. S mužom, ktorý bol samozrejme flip-flopy, trenírky, a Saifa začal na tú dámu žmúrkať. Podľa mňa je to turbo vtipné, ale zároveň, ak má pán so sebou mačetu, tak až Bruna by sme podhodili asi ako... Presne. No, takže ale... takto, hej, skôr iba. Áno, skôr takto mám, alebo takže priťahuje pozornosť. Ja teda nie som príliš rada, keď som stredobodom pozornosti, ja. A keď teda teraz tu rozprávam ako Palacky, ale on áno. Mm-hmm. A keďže sme strašne veľa spolu, tak sa to tak vzťahuje potom aj na vás. Na celú skupinu. Takže... Ale vieš čo, ja som si zase, ako môžem ešte, ja teda, ako ja niekedy tiež Soni pomáham s diagnostikou. To je, čiže keď... sedíte pri kaviarni, hovoríš, debil, idiot. Tak... Nie, vieš čo, mala raz takže odblokovaný telefón a nejaká známa jej písala, že Sonička, prosím ťa, zdá sa, že teraz fiktívne vymýšľam si, čo tam bolo napísané, nepamätám si. Že má zápal močových ciest. Zápal močových ciest, čo si mám na to dať, nejaká proste rýchly, hej, a ja som napísal, neviem, vymyslím si Erika, hej. Prikladať konskú... Nie, Erika, nie. Určite treba jednu dávku kundolizínu. A dve kvapky bukvy septolu. Kamarátka na to píše, Sonička, si to ty? Ešte, že to takto identifikovala. Takže bukvy septol, to je moje obľúbené liek. To je na močové cesty? Ale pozor, to už píšu s hocičím, však to nie je neurologická diagnóza. Ako doktorka. To bola podľa mňa, že kamoška nejaká. No, tak aj také to máme v rodine, no to je pravda, super. Ale dobre, ale niekde ako vnútri sa na tom chichoceš, hoc aj... Je to takto začiarov. Ale jasné, že sa na tom chychocem. Že nie je to, že on je vtipný človek. Že príde, že povie, že... A už dosť. No, ale aj keby som povedala, neviem, či by to malo nejaký efekt. Asi absolútne nie. Z neurologického hľadiska je Saifa naozaj veľmi zaujímavý tvor. Asi áno. Mám podľa mňa ten mozog trošku tak inak poprepájaný asi. Zdá sa, ale tiež som dobre vychovaný, nie? Samozrejme. Dobre, okej. To som rád, to je dôležité. Lebo aj Verča je samozrejme. Áno, ktorej teda ešte raz gratulujem. Inak počujem, a novinárska cena. Vieš, aký ja mám na tom tiež ako levý podiel? No, že ty sa o všetko staráš. Nie, veď ja som hlasoval. Dobre, okej, tak nie. No. Vytváram doma zázemie a prostredie, áno, aby moja žena mohla produkovať kvalitnú novinárčinu. Áno, veď to je super. To je chválihodné, áno. Bum! To je perfektné. Kde ma kedy ona podporila v tom? Ona, vieš čo robí jej dcera? No. Vieš, čo robí jej dcera? No. No, ty chodíš hlásiť dopravný servis do rádia. A má pravdu trochu, no. A veď ty nehovoríš dopravný servis, nie? No nie, ale hovorím, že bude. Že bude dopravný servis. A veď to je dobré, veď ty si zvestovateľ dobrých správ, a že niekto nám, keď nám povie, že bude dopravný servis, tak to nám dáva nádej. Aj, vieš, že táto novinárska lúza. Jaj. Ja ti, nenechaj sa tým, počúvaj. Prídu predčasné voľby a budeme vás vešať. Áno. Tak to za prítomnosti samotnej matky je to určite slovo do boja, ako sa hovorí. Nie, nenechaj sa tým zneistiť. My tvoríme tie granule pre národ. Oni musia denne niečo zjesť. Presne. Akože raz za rok, aby si dal niekto pralinku, no tak to z toho nikto nevyžije. Presne, to sú tie novinárske ceny. Presne. To sú pralinky. My dávame presne tie perly. Výživovo hodnotné granule. Tak, takže. Toľko teda o nás dvoch, ešte na záver, ale naozaj toho priestoru pre nás bolo málo, lebo tu bol príliš zaujímavý host, čo nás niekedy aj otravuje, lebo potom sme málo... Málo sme veteri. Málo sa pýtame. Soni, ďakujeme veľmi pekne. Dúfam, že to aj pre teba bol taký ako celkom príjemný zážitok rozprávať sa v podstate s moderátorskými ikonami. Áno. Hej, keď sa povie Adela a Saifa. Poprednými moderátormi. Tak, ďakujem. Tak ľudia vedia, o kom ty si popredná detská neurologička, tak dúfam, že ešte pár dekád budeš slúžiť tomuto národu a budeš správne diagnostikovať ľudí, ktorí majú nejaký problém, nech je ich čo najmenej samozrejme, alebo nech tá cesta k tomu zdraviu je čo najkračšia. Ďakujem. A tak teda ešte dávame aj výzvu všetkým, ktorí študujú medicínu, že bolo by fajn nejakých nasledovníkov bolo mať. Bolo by to super. No. Skrátime predatestačnú prípravu, sľubujem. Koľko to trvá? No teraz dokopy to trvá skoro 7 rokov. Fúha! Keďže by som sa na moderovanie toľko musel pripravovať. Že môžeš popri tom si robiť atestáciu, dá sa všetko. Ďakujeme ešte raz, bolo to veľmi zaujímavé, takže sme uzavreli viac, svokier nemáme. Nemáme, zatiaľ. Zatiaľ, ale možno, že rozšírime nejaké iné tematické okruhy. Ďakujeme, že ste nás počúvali.